Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. V kapitole Vety ma čaká tretia posledná výzva. Mám 3 životy. Tie, keď miniem, sa mi to nepodarí. Ďakujem. Ďakujú. Buď láska. Nie za čo. Ďakujú. Ďakujem. Ako sa máš zle? Jak? Ty. Pohano. Jak správy? Dobre. Ako sa máš dobre? Veľmi dobre. Duže. Dobre. Jak ty? Tak sobie. Ako sa máš? Ujde to. Ujde to. Tak sobie. Jak správy? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ďakujem, nie za čo. Ďakujem. Buď láska. Jak ty? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ako sa máš? Jak? Ty. Tak. Sobie. Ujde to. Tak, buď láska. Áno, prosím. Čaj a med, prosím. Čaj i med. Buď láska. Duže dobre. Veľmi dobre. Áno, prosím. Tak, buď láska. Perfektne.